Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 5 životov, 17 nápoved, 4x toľko bodov za správnu odpoveď. Justin Bieber je kanadský spevák. Tatko Hurvinka sa volá Spable. Aká rieka preteká obcov Planá nad Lužnici? Lužnice. Jazero je najmenšie. Kyoga. Áno. Ktorý z vodopádov v Slovenskej republike je najvyšší? Kmeťov. Najvyšší vodopád je Kmeťov. Príklad. Pes bude 3. Nebude. Pes bude 8. Príklad 8 je 24. 5 je 8. Potom tam máme osmičku, tu dáme na druhú stranu, takže 21. 3 mačky budú 21, takže jedna mačka je 7. 7 plus 8 je 15, na druhú stranu zostane 12, na polovičku 6, takže tiger je 6. Tiger plus mačka, 6 plus 7 je 13. Slovenskú verziu naspievala Andrea Somorovská. Rozdielom medzi obrázkami ideme. Čiarka. Taniere sú v poriadku. Toto nejaké, toto biele. No to neviem, či to bude v tom. Či to len zle orezané. Tu tie biele vrchy nie sú vidieť. Pohár tretí. 4, 5, 6 farba, 7 farba, 8 farba, 9 farba. Je tu bude vôbec 9? Není, takže toto sa asi nebude rátať, tak 8. Nie. 7. Že by som niečo navyše zarátal. 11:59, stále to klesá, hodiny klesajú o koľko? O 2. Poklesie o 2, tu je pokles o 3. O 2 hodiny aj 37 minút, 2:37. 9:23. A 2:37. Ja som to mohol odčítať, si to premením na 8 hodín 83 a 2 hodiny 37. 6, 4, 6, 4, 6. Kde mi chýba, prečo mi chýba minúta? 59:23, to sú 2 hodiny 36. Prečo som dal, že 37? 2 hodiny 36. 2 hodiny 36, potom to už vychádza. Takže ideme odčítať 2 hodiny 36, to znamená 4 hodiny 4 hodiny 11. Je tu také niečo? Je. Česká rocková skupina Tri sestry. Medzi slovanské jazyky nepatrí taliančina. Akú značku piva mal obľúbený herec Vin Diesel? Ževi korona. Nie je rovnaká. Nie je rovnaká. Nie je rovnaká. Je
jeden. Humus sa vyrába z cíceru. Doktora Štrosmajera a Miloš Kopecký. Život späť. Ešte stále mám ten štvornásobok. Posledný prezident Československa. Havel bol prezidentom. Dobre, uplynie je Fuč. Najväčšia planéta je Jupiter. Preto má aj také meno. Najvyšší boh. Americký detektív Nick Carter. Tu je rozdielov 9. Číslo, aké tu bude. Aký je vzťah medzi tými číslami. Keď to vynásobím 8, 8, 18, 18, 9, 9, 12, 4 krát 3 je 12. K Beatles nepatrí John Lennon. Mick Jagger, jasné. Toto som sa strašne unálil. Aspoň, že už nie je to ovplyvnenie. Tur domáci je parnokopytník. Karburátor príprave zmesi. Tu môžem ten život získať späť. Stredozemné more, Atlantické. Gibraltar. Immanuel Kant sa narodil 1724. 1724. A, E, I, O, U. 5. A, E, I, O, U. Dobre. Život. Opäť späť. Eliška, princesná Zemlejna. Černá. Andrea Černá. Ľubľana. Slovinsko. Najdlhšou riekou v Európe je Volga. Hlavná úloha vo filme Statočné srdce, Mel Gibson. Najmenší štát Európy, Vatikán. Čo to je? Náhrdelník. Chemická značka kyslíka O. Amazonský prales Brazília. Marcus Tullius Cicero. Rečník. Sedem plus 16, 23, 23, 23, 27, 27, 31, 31, to je dokopy 35, zostáva nám 22. Entuziasmus je nadšenie. Dvakrát toľko budú až 30 úloh. Dvaja roztomní rozprávkovi. Kremienok a Chocholúšik. Tu je to. Pavarotti, Luciano. ABS. Asi šmík, ale vymením to. Členom Beatles nebol. Jagger. Limonit je ruda železa, by som dal. Ale vymením, toto nechcem počítať, chcem mať ten dvojnásobok, kojetín. Dobl bol som to, mal som na ten limon.
Kojetín. Krom Ježiš, Plzeň. Dám Plzeň. Škoda. Krom Ježiš. Toto som nezvládol. E951. Červené farbivo. Aspartam. E951 je aspartam. 3 životy. Aspartam. Československo má talent. Slavik, Dejdar, Luci, Bíla. Eva Farma. Koho dáme? Eva Farma. Tá bola asi v Superstar. Pozrieme si týkadla. Trojku vyhadzujeme. Dobre. Jednotku vyhadzujeme. Trojku, jednotku, peťku vyhadzujeme. Zostáva 2, 4, 6. Dvojku vyhadzujeme. Teraz čím sa lišia tieto dve? Toto je nejaké dlhé, tá štvorka. Medzi pobaltské krajiny patrí Fínsko. Švajčiarsko sa skladá z kantonov. Medzi krajiny Commonwealthu nepatrí USA. Najslavnejšie dielo Viktora Inga Bedary. Zelená míla King. Benátky na Dizero Vizera. Indiana Jones archeológ. Ktoré z týchto miest nie je hlavným mestom? Hlavným mestom nie je Krakov. Iveta Bartošová, Petr Sepeši. Marta Kubišová, Plzeň? Nie. České Budějovice. České Budějovice, to som už kedysi mal. Kubišová, České Budějovice. Ako je tím pri Krom Ježíši? Barencovo more. Onaká má severné ľadovia a neviem, či to už nebude v tom tichom. Tam tichý. V severnom ľadovom. No, posledný život. Lavoliku vytvorili Cyril a Metod, Ondřej Hejma, Žlutý pes, Anglicko sa jazdí na ľavej strane, Holandsko majstrom sveta, Holandiania tuším ešte nevyhrali ani raz. Glam metal, asi dôraz na vonkajší vzhľad, keď to má taký názov. Florencia, Lombardia alebo Toskánsko, neviem. Praskej nemeckej literatúry. Fitzgerald. Na západe nič nového, Remark. Einstein sa narodil v Nemecku. Hlavné mesto Arménska, Jerevan. Antony van Leeuwenhoek. Asi niečo s mikroskopom. Dobre.
Vyzerajú by to ako chemické vzorce, helium, neón, takže Ečko by som tam dal, aby to bolo železo, dajme tomu. Toto ma môže zachrániť, ale ťažké úlohy. iPhone, Steve Jobs, Astrid Lindgrenová, ktorú k nemu nenapísaný. Dal by som asi toto, ale vymeníme. Suezský preplav, no. 69 dám. Prežil som. Tam je patrí kúpiť. Mixer. Aj toto som veľakrát už mal. Dnes sa mi nedarilo. Nespokojnosť.